Ahojte moji vzácni BCCčkári. Posielam vám pozdrav z uzimeného Islandu. Ako vidíte, sú tu nádherné hory. Tu dole je moja univerzita. A chcela som vám len odkázať, že veľmi veľa vás sledujem. Asi až teraz si uvedomujem, ako veľmi dôležitý je multimedia tým. A úplne by ste mali teraz zatlieskať, lebo som za nich veľmi vďačná. Práve som dopočúvala podcast Tomášovu kázeň z poslednej nedele. To mi výborná práca. Takisto Pašo, tvoja kázeň na Exite ma úplne dostala. Smiala som sa, plakala som, tešila som sa. A chcela by som vám len povedať, že mi veľmi chýbate. Veľmi veľa na vás myslím. Veľa vám žehnám a naozaj som vďačná za svoj zbor, že viem, že niekam patrím a že niekto na mňa myslí a ďakujem vám za všetky pozdravy, za všetky lajky na Facebook, na fotkách a za všetky komentáre. Naozaj veľmi cítim to, že ste moji bratia a sestry a cítim sa súčasťou tohto spoločenstva a som za to naozaj veľmi vďačná. Tak vás naozaj pozdravujem, posielam vám objatia a žehnám vám a prajem vám ešte veľa dobrých a nových vecí, aby keď sa vrátim, tak aby som všetko, aby ste mi porozprávali a aby to bolo, aby naše spoločenstvo bolo zase niekde o krok bližšie k tvoreniu Božieho kráľovstva na tejto zemi. Mám vás rada. Ahojte.